Cestu hrdinou SMP dnes pozná už skoro každý. V skrátke sa jedná o najdlhšiu turistickú magistrálu vedúcu z ukrajinského priesmyku na hrad Devín. Celá trasa prekonáva 760 km s prevýšením 31 000 výškových metrov. Na Duklu sme došli autom, už ak sme autom prechádzali cez Svidník, tak pršalo, no a vtedy mi došlo, že asi až také jednoduché to nebude, ak to vyzerá, alebo ak sa to len tak povie. Takže hneď z vodu nás počasie prekvapilo a v takej atmosfére sme začínali. Optimisticky povedané. 758 km približne a sme na Devíne. Začali sme v skorých ranných hodinách na Duklianskom priesmyku a prešli sme malebnými dedinkami na východe Slovenska až do Svidníka. Jak to vidíš? Je ráno, veľmi skoro ráno. A stali sme. No, tak kým neprší, tak dobre. Kým neprší, aspoň kvapka. Začiatok druhého dňa bol zaujímavý. Vlastne hneď z úvodu sme zablúdili a aby toho nebolo málo, tak začalo pršať. A ako sme tak išli nejakou dolinou, ktorá bola úplne mimo značiek, mimo cesty, tak pristavil sa u nás traktorista z dediny, ktorý vlastne otvoril dvere a čo sa ma chcel opýtať, tak som k nemu vošiel do traktora a čakal som, že nás zoberie. Z hodou okolností z toho vzýšlo, že on nám oznámil, že je zlé počasie, čo sme teda vedeli aj bez neho, keďže pršalo. A oznámil nám, že bude pršať aj nasledujúci deň, takže sme mu poďakovali a išli sme ďalej do dediny Andrejova. Môžem tie nohavý technika do zajtra asi. Aglomerácia Andrejova. Jednoducho leje. Leje a leje. Druhý deň nás chytila mierna búrka, alebo teda lepšie povedané kalamita, ktorá prekvapila nielen obyvateľov Zborova, ale aj nás všetkých a nepomohli ani nepremokavé ponožky. Pekne namajovali.
Ďakujem. Deň. Boli ste na hrade? Neboli sme, neboli. Tak, tak. Čo som bol prekvapený, tak väčšina ľudí na trase fungovala, že spala dokedy chcela. Ja som bol zvyknutý radšej ráno skoro vstať a potom večer ísť skôr spať. A tento systém sa nám tak aj počase osvedčil, že radšej vstaneme za východu slnka, chodíme a potom radšej máme večer čas, aby sme si oddychli a zregenerovali na ďalší deň. Jak sa cítiš? Vynikajúce, mám najlepšie opatky na svete a aj mi dobré. O východe Slovenska sa hovorí, že máme tu samé asfaltky. Čo je aj pravda, ale podľa môjho názoru je to veľa pekných vecí, ktoré sa oplatí naozaj navštíviť. Trasa bola dlhodobým plánom. Našiel som ju asi 3 roky dozadu, keď ešte nebola taká populárna. A vtedy som si povedal, že musíme ju prejsť, alebo že chceme ju prejsť. A odtedy sme sa na to nejak psychicky pripravovali, že v tomto roku to prejdeme. Som za to spätne veľmi vďačný. Myslím, že veľa ľudí v dnešnej dobe chodí na dovolenky všade možne do zahraničia, ale aj to Slovensko má čo ponúknuť. A tým pádom už na to ľudia začínajú prichádzať a tá trasa sa každým rokom viacej a viacej popularizuje. No a myslím si, že je to jedna z dobrých alternatív, ako stráviť leto. Východ Slovenska bol pre mňa jednou z najkrajších častí. Sice už väčšinu sme mali spoločne prejdenú, ale musím povedať, že tu na našej časti Slovenska máme naozaj veľké poklady, ktoré možno mnohí nepoznáme. Veľmi oceňujem, alebo teda veľmi sa mi páčilo v Čergove, kde som objavil už také neprejdené chodničky a vrch Žobrák najmä. Páčil sa mi aj Hervartov a miestna kultúra a Kotva minimarket. A určite oceňujem aj veľmi nekonečný asfalt medzi Terňou až do Kisaku. A síce časť z Kisaku do Košic sme mali prejdenú už asi 20 krát, aj tak sa mi táto časť veľmi páčila a mal som pocit, že na nej objavujem stále nové veci. Vo Volovských vrchoch sme sa rozhodli pre mierne šalanú vec, a to prejsť 2 dni po sebe po 50 km, a teda došli sme z Kisaku až do Uhorňanského sedla za 2 dni. Tento úsek sme mali už tiež viackrát prejdený, ale musím povedať, že
nebol to tak záživný úsek a preto som aj celkom rád, že sme to prešli za jeden deň. Ale napriek tomu sme tu stretli mnoho milých ľudí a pripojili sme sa aj jeden čas ku istej skupinke iných SMPčkarov a teda už tu nás začína taká kultúra tejto SMPčky, ktorá nás prevádzala naozaj celou cestou. Sice Volovské vrchy sú známe tým, že sú chaotické a ľahko sa stratí na týchto turistických chodníkoch, ktoré sú dosť často zle značené. Už to nebolo tento rok také zlé ako ten posledný a tak sa nám ani raz nestalo, že by sme sa stratili. Spočiatku sme chceli ušetriť a stravovať sa lacnejšími metodami, takže ako chlieb, napríklad pašteky a podobne. Nakoniec sme si povedali, že keď to chceme aj z hľadiska našich žalúdkov prežiť, tak prejdeme na stravu klasickú, radšej si ju kúpime. Takže potom sme minuli viacej peňazí, ale myslím, že malo to význam a mali sme potom aj tú chuť chodiť, aj mať nejakú motiváciu dojsť na nejaké miesto, kde bude klasické jedlo. Košíc sme trasu rýchlejšie preleteli a aj turistov sa nás zbieralo na trase už naozaj viacej. Najväčšia skupinka sme sa ocitli na útulni Galová, kde nás už bolo hojne a tam už sme prežívali aj takú tú atmosféru turistickú. No a ďalšie sme sa ako prvý skoro ráno vydali ďalej. Úsek teda zo skaliska až po do najbližšieho sedla bol mierne nekonečný, ale spoločne sme to prežili a útulňa Galová nás veľmi prekvapila milou, dobrou atmosférou a svojim výzorom. A až sme došli do Telgártu, kde začína taká najťažšia časť tejto SMPčky, nízke Tatry. Jeden z plánov bol prejsť nízke Tatry za 3 dni. Nakoniec sme tento plán zrušili a rozhodli sme sa ísť 4 dni.
Malo to svoje čaro, keďže mali sme viacej času ostať na miestach už nášho ubytovania. Viacej sme si tieto nízke Tatry tým pádom aj užili, viacej sme veci pofotili a myslím, že takýmto štýlom to bolo naozaj pekné. Nízke Tatry považujem jednoznačne za najkrajšiu časť cesty hrdinou SMP, nielen kvôli výhľadom, ale celkovo ma veľmi oslovili. Sice tie prevýšenia už boli trošku náročnejšie, hlavne stúpanie z priehyby a na Kráľovú horu už nebolo také obyčajné, ale tá atmosféra, ktorá tam vládne a už má človek pocit, že naozaj je v takých horách, keď ide po tom hrebení a vidí pod sebou toľké dediny a toľkých ľudí žijúcich. Nízke Tatry boli veľmi zaujímavé aj tým, že sme si zabudli zbaliť dostatok jedla. Bohu vďaka, sme tam našli dostatok chát a ochutnali aj slavnú buchtu Chopok. Prehyby, to je fakt jak po schodoch dole. Spali sme väčšinou na ubytovaniach alebo v nejakých útulniach, teda interiéri, ale stalo sa nám, že sme spali aj v nejakom pristrešku, prípadne keď nebolo nič voľné, tak iba tak pod stiežkou alebo aj iba tak pod stromom. Thank you.
útulne Ďurkova sme mali v pláne dôjsť k útulni pod Kečkou. Mali sme na to celý deň, ale keďže pršalo, tak sme pridali do tempa. Nakoniec sme na útulňu došli o 12. Takže držali sme sa vždy ešte toho, že nemáme sa kde ponáhľať. A nakoniec to aj tak vyšlo, že tým búrkam sme sa snažili vyhnúť, ale ten posledný deň nám to v Nízkych Tatrách úplne nevyšlo. Dažďu sme sa nevyhli ani ďalší deň vo Veľkej Fatre, takže dažď nás prevázal ďalej. Našťastie sme už boli piati, tým pádom bolo to ľahšie, aj lepšie sa chodilo, aj psychicky teda to bolo lepšie. Takže vďaka tomu aj na Kráľovej studni sme boli tiež pomerne skoro, mali sme času aj oddychnúť na ďalšie dni. Podľa toho. Zdonoval sme vystúpili do Veľkej Fatry a tie dva dni Zdonoval boli naozaj iba také, že sme chodili hore-dole celý čas. Pritom sme teda aj mokli v takom daždi celodennom, čo nás celkom tak možno trošku aj fyzicky dostalo. Ale potom sme sa teda premiestnili do Kremnických a Štiavnických vrchov, ktoré boli pre nás veľmi zaujímavé, môžeme to nazvať, ale nie svojou zaujímavosťou, ale tým, že tam naozaj nič nebolo. A človek išiel celý čas po lese a mal pocit, že sa hýbe v kruhu, lebo stále to vyzeralo rovnako a rovnako. Až sme teda došli nejako do Kremnických baní, kde sme sa ubytovali pri cintoríne. A spoločne sa potom popresúvali ďalej až do Vyšehradského sedla cez Vyšehrad. A odtiaľto sme prešli spoločne do dedinky zvanej Čičmany cez Fačkovské sedlo, kde sme ochutnali asi tie najlepšie pyrohy a halušky na celej ceste SMP. Jeden z najťažších dní pre mňa bol deň z teda Kremnických baní po Vyšehradské sedlo, kedy pražilo strašne slnko. Takisto celý úsek bol veľmi nekonečný a tých ľudí, ktorých sme stretli, bolo naozaj veľmi málo. A to bol vtedy taký deň, ktorý naozaj hlavne psychicky bol náročný, ale to, že nás bolo viacej, naozaj to pomohlo a sme ho zvládli. Thank you.
za Čičmanmi začínala posledná tisícovka, a to teda strážou. Prišli sme spoločne aj strážovské vrchy Vápeč pomedzi Lazy z Liechova, až sme došli do Hornej Poruby, kde sme sa ubytovali v miestnom veľmi známom penzióne. A tam sme sa rozhodli, že už sme prešli teda tie najvyššie časti, a preto sa chystáme to trošku zrýchliť, možno že to tempo. A tak sme prešli spoločne do Trenčína, cez Trenčianske Teplice, kde sme sa pohostili na káve a koláči. V Trenčíne nás čakala ďalšia podpora, s ktorou sme pobudli asi tak 3 hodinky. A približne o 3. po obede sme sa rozhodli, že dneska to potiahneme až do Česka. Tak sme skončili niekde na Mikulčinom vrchu približne o 10. v noci, hľadajúci, že kde by sme sa mohli tak vyspať, lebo všetko bolo obsadené. A nakoniec to skončilo pod jednou striežkou penziónu na asfalte v karimatke a spacáku. Možnosti na absolvovanie zvyšku trasy bolo viacej. Ja som zastával možnosť ísť viacej kilometrov, keďže mi to prišlo logické vzhľadom na terén, prevýšenia, ale aj nejaké vyhliadkové body. Keďže už je menej na tejto západnej časti Slovenska, tak lepšie by to bolo prejsť rýchlejšie, zároveň tam viacej asfaltu. Takže nakoniec sme sa aj takto rozhodli a podľa mňa to bola dobrá voľba. Počas cesty sme stretli viacerých ľudí, ktorí na nás reagovali zaujímavo. Napríklad na Mikulčinom vrchu sme stretli o 10. večer dôchodcu, ktorý bol z toho prekvapený, skade ideme. Teda najprv nám aj neveril. A potom sme dostali prednášku o tom, že teda si preťažíme kĺby a v starobe budeme na to doplácať. Tak ale konec koncov hneď na to sme si ľahli, išli spať a ráno vstávali asi o 4. Takže nech sme sa nad tým nezamýšľali. Biele Karpaty sme už po jednom 60-kilometrovom dni prešli znovu tak na jednu šupu vlastne. Od Mikulčiného vrchu sme sa vydali skoro ráno až cez Veľkú Javorinu dolu do Myjavy, a ani v Myjave sme sa nedokázali zastaviť. Skončili sme až v Brezovej pod Bradlom. Teda aj tento deň nás celkom zničil a ja osobne som už bol na tom aj tak psychicky a fyzicky zle. Ale nejako sme sa znovu pozviechali a ten ďalší deň už začali posledné veľké pohorie na ceste, a to boli Malé Karpaty. Malé Karpaty ma trochu prekvapili, aj keď možno neúplne príjemne.
Prvá časť bola hlavne veľmi o asfalte, neboli to nejaké ani extrémne výhľady, možno ani také nejaké kopce veľké. Sice prevýšenie tam stále bolo, aj stále som potom dní sa cítil taký unavený, ale keď som sa na to tak spätne pozrel, nemal som pocit, že to bolo niečo veľké, nejaké kopce. A teda tá prvá časť až po Amonovú lúku pre mňa nebola až taká zaujímavá. Tu na Amonovej lúke sme zažili veľmi zaujímavý zážitok a tu sme stretli skupinu malých nemeckých skautiek, ktoré zistili o ceste hrdinov SMP až v Nemecku, prečítali si dokonca o tom knihu a preto sa vydali na časť tejto cesty dokonca z Nemecka. Tak to nás možno tak pozbudilo, že Slovensko predsa nie je taká diera, ale že aj Slovensko je veľmi lákavé pre iných turistov. Hrebeň Malých Karpát som mal už dlhšie v pláne, mal som ho v záujme prejsť. Tešil som sa na neho, ale veľa ľudí rieši problém, že kde v Malých Karpatoch spať. My sme sa rozhodli, že budeme spať na Amonovej lúke. Tam sme teda spali pod stromom a ďalšie ráno sme skoro ráno vstali a vystúpili na veľkú vápennú. Z Amonovej lúky sme sa vybrali už tou zaujímavejšou časťou Malých Karpát, až teda na Pezinskú babu, ktorá bola celodňovým takým cieľom, lebo tam sme videli vidinu obeda a jedla. Ale keď sme prišli, tak bolo skoro všetko zatvorené okrem jedného motorestu, ktorý vôbec nesplnil naše požiadavky, lebo sme si museli objednať dve hlavné jedlá, aby nás to aspoň trošku nasýtilo a aj tak sme mali pocit, že hladní odchádzame. Ale možno to bolo aj celkom dobré, lebo bola potom ešte väčšia motivácia dôjsť na Bielý kríž, kde sme teda úspešne aj s ďalšou partiou chalanov došli. Tam sme sa tak mierne pohostili, až by som povedal prejedli, s čím som ja osobne bojoval po celej ceste na Dolný Červený kríž, kde sme sa na miestnom detskom ihrisku ubytovali a tak prespali. Tak lebo každý týždeň. Posledný deň našej cesty sa niesol už u mňa v takom nostalgickom duchu. Už mi začalo všetko chýbať, aj keď som to ešte zažíval. Tie lesy, tie chvíle takej slobody, ale zároveň aj to spanie len tak pod stromom na karimatke a v spacáku. Ale tak spoločne sme nejako prešli uličkami Bratislavy, aj teda ešte predtým cez Kamzík, až sme došli na vyhliadku na Devinskej kobyle, ktorá nás naozaj tak ohúrila, že aj na tomto niži, na tom juhu Slovenska je niečo takéto fakt krásne a obdivuhodné. A posledný úsek až na Devín bol pre mňa už úplne taký smutný, že to všetko končí, niečo, na čo som bol zvyknutý a bez čoho som si vtedy možno nevedel úplne predstaviť život, už viacej nemalo byť. Počiatku som si aj nevedel predstaviť, že vôbec do cieľa dôjdeme. Samotná cesta bola cieľom, ale predsa mali sme chuť dôjsť na Devín. Nakoniec sa to podarilo, čo ma dosť prekvapilo naozaj. A ten posledný deň už človek ani vlastne nevedel tak dokopy, čo robí. A tento systém života som si v celku veľmi rýchlo zvykol. A teraz prišiel zase taký sek, že po 22 dňoch človek zmení to fungovanie, aké bolo doteraz. Takže to bolo také naozaj zaujímavé, že som nevedel ani, ako to mám prežívať, alebo ako to mám tak celé vnímať.
keby sa ma niekto opýtal, že či by som išiel ešte raz na takúto cestu, tak myslím, že odpoveď bola áno. Možno by som zmenil niektoré veci alebo dĺžky kilometrov v jednotlivé dni, ale podstatné by si bol nájsť na to čas, ale istotne by som išiel do toho.